Dobre, tak dobrý deň. Ukážeme si teda ešte nejaké veci, ktoré sme sa nevysvetlili na deme, ktoré som vám slúbil, že vám vyzistím. Aplikácia Kalendár a prepojenie teda s Outlookom. Otvoríme si aplikáciu Kalendár. Vidíme, že sú tu dve možnosti teda prepojenia s aplikáciou Outlook alebo možnosť prepojenia s aplikáciou Google Kalendár. Je to veľmi jednoduché, vlastne klikom si užívateľ vie nastaviť cez vlastné identifikačné údaje, čiže ID klienta, tajný kľúč, login a tým pádom sa to ako keby napáruje a synchronizuje potom v reálnom čase. Čiže keď niečo nastavíte v kalendári v Outlooku, tak sa nám to zosynchronizuje potom všetky tie dáta do kalendáru, do ODA a samozrejme, že aj opačne. Takže toto máme jedno, čo som vám chcel potvrdiť. Potom si ešte prejdeme vlastne objednávky a párovanie tých Excelov a ďalších informácií v cenových ponukách. Takže otvoríme si aplikáciu Požičovňa. Tu som vám na deme prezentoval vlastne túto jednu objednávku, ktorú sme si spolu prešli. Čiže v tejto časti si my vieme zadefinovať objednaný rezervovaný termín, respektíve rezervovaný produkt na daný termín. A ako som vám spomínal, tak v tejto spodnej časti by ste si vy mohli teda kopírovať alebo respektíve predefinovať tú šablónu, ktorú budete teda priebežne upravovať. Takže ukážem vám to veľmi jednoducho na príklade. Otvoríme si teda nejakú Excel tabuľku. Vy ste spomínali, že v tejto pravej časti budú texty, ktoré potrebujete editovať, takže my si to takto jednoducho skopírujeme do cenovej ponuky. Tabuľku si pridám, vidíme, že sa nám to nahralo. A v tejto časti je teda ľubovoľne možné doplňať priebežne a tú tabuľku aktualizovať. Potom pokiaľ by ste potrebovali ďalšie informácie alebo nejaké teda texty, GDPR, prípadne nejaké všeobecné obchodné podmienky, tak je to možné uviesť pod tú ponuku teda niekde nižšie. Čiže toto máme vlastne celú cenovú ponuku. Vlastne v tejto časti máme tú automatizovanú časť, čo sa nám ťahá zo skladového hospodárstva, respektíve tie produkty, ktoré sú nastavené ako skladové položky. Tu by ste mali vlastne tabuľku, ktorá by bola priebežne aktualizovaná, čiže vy keď urobíte verziu 1, pošlete to zákazníkovi, teda urobíte ten klik, tú akciu, aby sa cenová ponuka ako keby vygenerovala a poslala zákazníkovi to dojde na e-mail a potom niekedy neskôr by ste potrebovali teda evidovať, respektíve reevidovať tú cenovú ponuku, prípadne nejaké informácie, tak viete veľmi jednoducho prepísať tie dáta, a prípadne si doplníte niečo do tých textov. Dá sa to ľubovoľne aj formátovať, čiže keď si označíte nejaké texty, tak si to môžete buď vyboldovať, aby to bolo čitateľnejšie, prípadne si tam doplníte nejaký odkaz a podobne, čiže to formátovanie je ľubovoľne na vás. Dá sa takto pekne tá cenová ponuka upraviť. Čiže keď vytvoríte, by ste potrebovali teda verziovať tie cenové ponuky časom, tak v rámci tej vygenerovanej prvej verzie vy zrevidujete, respektíve upravíte dané informácie a zase opäť klikom jednoducho pošlete tomu zákazníkovi na e-mail a jemu dojde aktuálna úprava teda mailom a vám sa to archivuje vlastne v tejto ponuke. Potom samozrejme, čo sa týka nastavení tých šablón, vieme predefinovať teda rôzne šablóny, aby ste to mali k dispozícii a nemuseli to takto manuálne doplňať. Takže vieme tie šablóny pekne cez nastavenia vytvoriť rôzne šablóny. Ja som tu predefinoval vlastne jednu šablónu, to sa definuje vlastne v tejto časti predaj. Tu vidíme, že máme možnosti prípravy šablón, takže ja som predefinoval napríklad takúto šablónu na kotóňu, dal som tam iba jednu položku s tým, že tu máme vlastne tú tabuľku, ktorú vy chcete evidovať. Takže ukážem vám názorný príklad, ako to funguje, keď sa vrátim vlastne do požičovne. Ideme do požičovne a pokiaľ by ste vy teda vytvárali novú objednávku z nejakých šablón, tak klikneme si na novú a vidíme, že tá predefinovaná šablóna je vlastne v tejto časti a už sa nám doplnili automaticky všetky dáta, ktoré som tam ja predefinoval. Takže takto si vieme pekne pripraviť všetky cenové ponuky, ktoré budete časom využívať a vy si to už potom budete revidovať podľa požiadaviek. Tak to je z mojej strany všetko, ďakujem pekne, majte sa krásne.